naše manželství funguje, protože moje řeč je poslední v rodině. A to posledne, tá posledná riešie. To poslední slovo je? Áno, miláčku, promeň, miláčku. Dokument Miesto milosti bol natočený v Medžugorí počas celosvetového festivalu mladých. Mnohí na ňom podávajú svedectvo o zmene svojho života. Goran vyrastal v chorvátskom Splite. Ako mladý chlapec prešiel rodinnými problémami, peklom drog a samoty. Na úplnom psychickom a fyzickom dne bol poslaný do Medžugoria. Katka z Čiech prišla do Medžugoria hľadať cestu a cieľ svojho života. Obidvaja dnes tvoria rodinu s tromi deťmi a sú živými svedkami pôsobenia Panny Márie. Z doterajšieho skúmania okolností údajných zjavení pri Sečovciach, obsahu ich posolstiev ako aj duchovného ovocia pre pútnikov, nič nenasvedčuje na nadprirodzený pôvod zjavení. Jeden farár povedal, že Panna Mária nie je Karel Gott, že chodí po Slovensku jak po turné. Bralo pri Sečovciach na východnom Slovensku bolo obyčajným výletným miestom. Až do roku 2003. Vtedy sa tu začali udalosti, ktoré rozvírili pokojný život miestnych obyvateľov. A nie len ich. Zjavenia Panny Márie, reholničke Agáte a tlmočené posolstvá sa citeľne dotkli aj cirkevných kruhov. Vývoj udalostí, ako aj konfrontácia názorov na ne, nastolili nejednú otázku. Zjavenia sa skončili. Kedy sa skončí otáznik nad Bralom, kde sa dodnes schádzajú veriaci na modlitby, nevedno. Je niekoľko mesiacov po novembri 1989. Komunizmom utlačená cirkev si konečne môže vydýchnuť. Na hore Zvír, pri rusínskej obci Litmanová, sa zjavuje Panna Mária ako nepoškvrnená čistota. Slovensko sa však viac venuje svojim novým pomerom. Otázok je mnoho. Ľudia, ktorých oslovenie a pozvanie Pannou Máriou zaujalo, sa zamýšľajú i rozhodujú. A mnohí z nich nachádzajú svoju cestu na horu Zvír, aby pochopili, čo im Panna Mária chce povedať do života, ale i za hranicu smrti. Oslovili ma tam proste tí ľudia, ktorí síce neverú drogy, ale tiež majú nejaké problémy a tiež si ich musia riešiť a vedia si ich riešiť. Našli v sebe tú silu, tak ja verím, že nájdem tiež tú silu. Liečenie mi ponúkajú, čiže ja to využijem. Roman sa už liečenia nedožil. Ani svojej cesty na horu Zvír. Našli ho nad ránom pred jednou bratislavskou lekárňou mŕtvého. Bohužiaľ, nedokázali sme mu pomôcť. Odišiel však v snahe zmeniť svoj život. Mladá bola jedna sestra. Bolo i radosti, i strachu, kde pierši, rozpierši. Ukrajina je zemou kresťanských koreňov už od čias apoštolov. Ukrajina je však aj zemou národných a duchovných stretov. Tu, na území Zakarpatska, kedysi spojeného so Slovenskom, sa nachádza aj miesto Džublik. Dne 27. augusta 2002 sa tu 10-ročnej Alenke Kurucovej zjavila Panna Mária ako matka všetkých kresťanov. Ja neznam, jak to prehrať. Neskôr sa tu zjavila celá presvätá rodina. Toto mimoriadne pôsobenie neba chce veľa povedať o jednote kresťanov, aj o rodine, ktorá je v súčasnosti vystavená mimoriadnym útokom. Odpusti mi to.
Miroslav Rajzer vyrastá v detskom domove. Cíti sa dosť odvážny a silný. Bohužiaľ nesprávne. Po väzeniach strávi väčšinu svojho života. Má však zmysel pre umenie a tak sa vo výkonoch trestov venuje výtvarníctvu. So svojím zmyslom pre spravodlivosť prirodzene zakotví v duchovnom živote. Modlí sa ruženec a Panna Mária je aj motívom mnohých jeho diel. Keď ho v roku 2004 konečne prepúšťajú z väzenia, má vyše 50 rokov. Neváha však vykročiť na slobodu s nádejami na nový život. Svet napriek nastolovanej technickej a politickej kontrole sa ocitá v duchovnom boji a chaose. A práve v tejto dobe dostáva talianský kňaz, reholník Don Gobbi posolstva od Panny Márie. Posolstva prinášajú informácie o stave ľudstva, ako aj konkrétny recept pre spásu každého človeka. Don Gobbi, cestujúc s posolstvom Panny Márie po svete, v roku 1996 navštívil aj Slovensko, aby tu zanechal jej odkaz. Odkaz, ktorý núti rozmýšľať a ktorý hýbe každým ochotným a otvoreným srdcom. Neboj sa, ja budem stále pri tebe. Teraz sa chystám pripraviť ťa na veľké veci, ale pomaly, ako to robí matka so svojím dieťaťom. Píše sa august 1990. Na hore Zvír, pri grécko-katolíckej obci Litmanová na severnom Slovensku, sa zjavuje dvom miestnym školáčkam Panna Mária. Táto udalosť zmení pokojný chod ich života. Prežívajú udalosti, o ktorých nevedia, aké bude ich pokračovanie. Jedna z nich, Iveta Korčáková, spomína pred posledným zjavením sa Panny Márie na hore Zvír na svoje prežívania týchto stretnutí počas 5 rokov ich trvania. A je ťažké nájsť k tomu nejaké slova, pretože si uvedomujem, akú veľkú milosť sme dostali. Dnes môžem vidieť, že Boh ma veľmi